35 miliónov tón, treba za 5 eur. Dobre, tieto veci No sa vyšetrujú, pán Sota. Počkajte, Nebudeme tu zachádzať nebude do tento podrobností. zásad hovoriť, že zlodej. Nie, prosím vás, zostaňte pri slušnom slovníku, prosím vás. No, A čo som povedal neslušné? Toto mi ešte povedzte, pani redaktorka. Čo som povedal neslušné? Nechcem sa k tomu vrácať, pán Sota. Kolega, že vy si buď nepamätáte, alebo klamete, lebo to je štýl vašej politiky a vášho vyjadrovania. Prosím, neútočte teraz na seba. Povedzte jednu poznámku a ideme ďalej. Povedal som to absolútne pokojne, lebo jednoducho to Ja viem, tak to je. nesmerovalo na vás. No, Lož a podvody sú pracovnou metódou pána Matoviča, odkedy je v parlamente. A pravdepodobne aj predtým, len predtým som ho nepoznal. Jakub A Topol. preto, Prosím vás, a preto... ja s takýmto chrapuňom nemením sedieť tu za jedným. A keď skutočne Je to vaše slobodné ľudia rozhodnutie, pán dajú Sota. takémuto idiotovi a bláznovi, človeku, ktorý patrí na psychiatriu hlas, Pán Sota, tak pán Boh nech ochraňuje Slovensko. prosím, zachovajte slušnosť. Ale prosím vás, vy sa chodíte tak tiež vyšetriť. Čo je slušné a čo je neslušné. Dobre, ďakujem pekne za váš názor. Dobre, krátka reakcia, poďme ďalej. Krátko zareagujem. Tak musím povedať, že